Ahojte všetci, ktorí ste sa narodili 5., 14., 23., ktorý ste ročník možno 1976, kde po zrátaní máme číslo 23, čo je 5, alebo vaše osudové číslo je 5. A v karmickej numerológii je číslo 5 symbolom slobody, zmeny, učenia sa prostredníctvom skúseností. Toto číslo prináša karmické lekcie súvisiace s vyrovnávaním túžby po nezávislosti s prijatím zodpovednosti. Peťka je spojená s dynamikou, flexibilitou, potrebou osobného rastu cez dobrodružstvo a životné výzvy. Vašim kľúčovým slovom je sloboda. Vy dostávate vo vašom živote lekcie slobody. Peťka vás učí, že pravá sloboda prichádza cez zodpovedné rozhodnutia. Vaše minulé životy mohli byť obmedzujúce alebo chaotické, čo v tomto živote vytvára potrebu rovnováhy medzi túžbou po voľnosti a stabilitou. Ďalej, kľúčovým významom čísla 5 je skúsenosť cez zmeny. Peťka je číslom pohybu. Jej karmickou úlohou je prijať, že zmeny sú súčasťou života a sú nevyhnutné pre náš rast a transformáciu. Potom je to flexibilita a prispôsobivosť. Minulé životy vám mohli priniesť kontrolu alebo odpor k novým situáciám a Peťka vás učí otvoriť sa novým možnostiam a byť otvorený voči ako keby rôznorodosti, či už názorov, skúseností, zážitkov. Peťka sú to zmysly a fyzické učenie. Peťka vám prináša potrebu zažiť celý svet naplno cez zmysly a zážitky. Čo je výzvou čísla 5? Karmickej numerológii. Pozor na nepokoj a rozptýlenie. Peťkári ste často nerozhodní, túžite po zmenách alebo sa veľmi rozptýľujete. Je dôležité sa naučiť sa sústrediť a dokončovať veci. Máte strach zo záväzkov. Môžete zápasiť s dlhodobými záväzkami alebo pocitom, že tú slobodu vzťahy a povinnosti obmedzujú. Častokrát pri svojich výkladoch hovorím ženám, ktoré majú osudové číslo 5, alebo mužom, ktorí majú osudové číslo 5, že sú to ženy milenky alebo muži milenci. Ako keby ste mali istú etapu prežiť s nejakým človekom a potom vám osud prináša iného človeka. Takto je nastavená vaša duša. Pozor, ďalším výzvom čísla 5 v karmickej numerológii sú aj extrémy. Peťkári, vy máte tendenciu ísť do extrémov, či už ide o zábavu, prácu alebo vzťahy, čo môže viesť k nerovnováhe. Čo by som povedala o ľuďoch, ktorí majú viacero pätiek v tom dátume narodenia? Tie nám môžu robiť šarapatu. Je tam akýsi nárast odhodlania veci uskutočniť, je tam citová intenzita. Častokrát v detstve ste možno mali záchvaty hnevu a v dospelosti sa táto vaša nejaká detská zúrivosť, mali by ste si na ňu dávať pozor, môže obrátiť dovnútra, z čoho môže vzniknúť istá podráždenosť, taká nervozita, nepokoj, nekľud. Je tam u vás veľká vytrvalosť a húževnatosť. Veľmi často jednáte impulzívne a všetko musí byť podľa vás. To sú tie také, by som povedala, možno aj plusy, ale čo sa týka tých mínusov, pokiaľ tam máte tých pätiek viac, veľmi často chcete všetkým dookola nariadovať, máte tzv. Až napoleonský komplex. A tie výbuchy zlosti, potreba meniť miesto, nepokoj, nervozita, tam je veľmi častá. Veľmi často sú potom medzi vami kadejakí hazardéri. Karmické posolstvo čísla 5.
Číslo 5 vás vedie k pochopeniu, že skutočná sloboda nie je v neustálom hľadaní nového a nového, ale v schopnosti nájsť radosť a rast vo všetkom, čo život prináša. Tá 5 vám pomáha pochopiť, že zmena je prirodzenou súčasťou života a cez otvorenosť k týmto zmenám získate hlbšie poznanie a múdrosť. Čiže číslo 5 vás vyzýva k tomu, aby ste objavili krásu voľnosti a v rovnováhe. Je to cesta dynamiky, učenia a prijatia, že každá zmena prináša nové príležitosti k rastu. Číslo 5 samotné je číslom vlády Merkúra, to znamená, že veľmi často prichádzate, je tam tá túžba po tej slobode, a veľmi často prichádzate, sa chcete rozhodovať sami jednoducho. A potom je to číslo 14. 14 je definovaná ako ja a istota. Ste stabilní, potrebujete istoty. Ste veľmi šikovní, chcete v živote niečo dosiahnuť. Skutočne, čo poznám ľudia aj vo svojom okolí, aj klientov narodených 14. sú to ľudia, ktorí naozaj vedia dosiahnuť úspechy. Tí, čo ste narodení 23. No, ako som už vravela, je to 5, ale vy tu máte tú 2, to znamená ja a ty. Vy potrebujete veľmi zdieľať, nepotrebujete len tú slobodu a všetko riešiť sami, potrebujete všetko precítiť ako keby cez všetkými zmyslami. Veľmi často máte tendenciu o veciach zdĺhavo hovoriť. Čiže na jednej strane je tu potreba ako keby slobody, ale na druhej strane, tí, čo ste 23. alebo ste 5 z 23, potrebujete byť svojimi blízkymi hýčkami. A potom to môže byť aj číslo 5 z čísla 32, a tam je značná potreba po nejakej komunikácii. Takže toľko pre vás, čo máte v dátume 5, alebo je ich tam viac. Ďakujem za pozornosť, dajte mi svoj odber. Ak chcete byť upozornení na moje ďalšie video, stlačte zvonček a ja sa na vás teším na budúce. Na budúce si povieme niečo o krásnom čísle 6.